for Christmas? Christmas, Christmas. What do you want for Christmas? Santa's on his way. Pravidelne každý útorok a štvrtok o 17:00 sa v detskom kútiku na prvom poschodí stretávajú všetky deti, ktoré sa chcú nielen zabávať, ale aj naučiť sa hravou formou angličtiny. Tesne pred Vianocami mohli deti prísť na špeciálnu hodinu, kde sa spievalo, kreslilo a zabávalo. Hodina začala predstavovaním a potom sa deti učili nové slovíčka s vianočnou tematikou. Neskôr sa deti zabávali s pesničkami, z ktorých mali uhádnuť, čo si ľudia prajú na Vianoce. Na záver sa deti vybrali hľadať vianočné darčeky a vyrobili si papierového snehuliaka. Ako odmenu dostali všetky deti Pexeso. Všetkým vám spolu prajeme Merry Christmas!